Jeden influencer urobil počas opileckého večera jednu chybu. Začal si robiť srandu z nesprávneho človeka. O pár dní bol mŕtvý. Ďalšia influencerka vysielala livestream na TikToku, no len o pár minút milióny ľudí sledovalo, ako zomrela. A ďalší influencer bol natoľko presvedčený o svojej nedotknuteľnosti, zablokoval most, ktorý patril kartelu. Niektorí dostali iba varovanie a niekto druhú šancu bohužiaľ už nemal. Toto je 5 influencerov, ktorí sa dostali do konfliktu s jednými z najnebezpečnejších ľudí na svete. Valeria Marquez bola 23-ročná mexická influencerka a podnikateľka. Na Instagrame ju sledovalo viac ako 223 000 ľudí a na TikToku ďalších približne 100 000. So svojimi fanúšikmi zdieľala tipy na pleť, na nejakú starostlivosť a na takéto beauty veci. Aj modu a zábery zo svojho luxusného života. Okrem pôsobenia na sociálnych sieťach vlastnila aj svoj kozmetický salón. A práve tam sa 13. mája 2025 rozhodla spustiť livestream na TikToku. Spočiatku všetko úplne normálne pôsobilo bežne, hej. A Valeria sa rozprávala so svojimi fanúšikmi, ale zrazu spomenula niečo zvláštne. Spomenula, že sa moc necíti bezpečne a že ju prenasleduje nejaký muž, ktorý jej vlastne chcel odoznať nejaký darček. Celá táto situácia jej bola podozrivá a povedala, že s nej nemá veľmi dobrý pocit. O niekoľko minút neskôr sa v salóne ozval mužský hlas. Hej, Valeria. Valeria to odpovedala áno a krátko na to vypala zvuk. Do salóna vošiel muž, ktorý sa prezliekal za kuriéra a mal na hlave masku. Keď sa dostal bližšie k Valérii, tak na livestreame vyťahol zbraň a zastrelil ju. Pár guliek do hrudníka a potom aj do hlavy. Livestream stále pokračoval a niekoľko minút na to niekto zobral telefón a vypal ho. Podľa prokuratúry štátu Jalisco sa v ten deň pred salónom nachádzali dvaja muži, ktorí následne po vražde ušli. Takmer hneď na to sa objavili otázky, či išlo o obyčajnú vraždu, alebo o útok súvisiaci s organizovaným zločinom. No a médiá začali spájať tento prípad s jej bývalým partnerom, ktorý mal byť podľa správ regionálnym veliteľom kartelu CGNG. Objavili sa aj údajné textové správy, ktoré mali byť výhrážne k Valérii. A to následne potom, čo ho začala že vraj ignorovať. Podozrenie ešte následne zosilnilo 18. júna 2025, keď americký úrad pre kontrolu zahraničných aktív, keď označil Ricarda Ruiz Veleska, prezývaného LRR, za hlavného podozrivého. No a práve z vraždy Valérie. Podľa amerických úradov ide práve o vysoko postaveného člena kartelu CGNG, ktorý mal byť zároveň aj jej romantickým partnerom. To, že sa tento jej salón nachádzal v Sapone, tiež jej moc nehralo do kariet. Práve toto miesto patrí medzi najnásilnejšie oblasti v štáte Jalisco, kde má práve kartel CGNG dlhodobo veľmi silný vplyv. Navyše v ten istý deň, 2 kilometry práve od Valérie, bol zastrelený aj bývalý poslanec. Po jej smrti začali jej fanúšikovia práve pred jej salón nosiť sviečky a kvety. Ale tým sa tento príbeh ani nekončí, pretože nejaký neznámy páchateľ jej práve zničil tieto tu kvety a sviečky, čo mala pred tým jej salónom. Ale Valeria nebola jedným influencerom, ktorého život sa skrížil s kartelom. Ďalší mladý muž spravil chybu, ktorú sledovalo milióny ľudí. Ale rozdiel bol len v tom, že si ju spôsobil sám. Ďalším influencerom, ktorý po stretu s kartelom neskončil dobre, bol El Pirate de Culiacán, vlastným menom Juan Luis Lagunas Rosales. Narodil sa 28. apríla 2000 vo Villa Juárez v mexickom štáte Sinaloa. Keď mal iba 15 rokov, odišiel z domu bez toho, aby dokončil školu a presťahoval sa do nedalekého mesta Culiacán, aby sa uživil umývaním aut na ulici. Jeho život sa však zmenil v momente, keď sa začal objavovať práve na sociálnych sieťach. Na sociálnych sieťach sa preslavil videami, kde ako neplnoletý pil alkohol. A to až do bezvedomia a užíval pritom aj drogy. A práve vďaka tomuto si zaistil nejakú tú veľkú popularitu. V čase svojej smrti má približne 790 000 sledovateľov na Facebooku, 37 000 na Twitteri a viac ako 323 000 na Instagrame. Postupne sa začal objavovať aj na nejakých tých hudobných klipov. A ľudia si ho postupne pozývali aj na nejaké určité akcie a čakalo sa tam od neho, že sa bude proste opíjať a robiť hovadiny. Objavoval sa obklopený alkoholom, drogami, s balíkmi hotovosťami, s luxusnými autami a so ženami, dokonca aj so zbraňami. Ľudia, ktorí s ním často natáčali práve tieto jeho videá, ho aj v tom podporovali, aby viacej pil, aby viacej bral drogy, no aby proste z neho bol nejaký ten content.
No ale práve takéto jeho video sa mu stalo raz osudným. Pár dní pred svojou smrťou dokonca vydal video, kde práve urážal ešte vtedy živého bossa kartelu CGNG, El Mencha. Vo videu povedal vetu na El Mencha, že El Mencho a mi me pela la verga, teda že El Mencho mi môže vyfajčiť. Doteraz nie je ani vlastne známe, že prečo si práve vybral El Mencha. Skôr je pravdepodobné, že bol vtedy pod vplyvom alkoholu a neuvedomil si vôbec, čo robí a cítil sa proste možno nedotknuteľný. O niekoľko dní neskôr, teda 18. decembra 2017, sedel s priateľmi v bare v štáte Jalisco. Krátko na to vtrhla práve dovnútra skupina ozbrojených mužov a na neho vystrelili približne 15 až 18 guliek. 17-ročný influencer zomrel práve na mieste, no a dokonca bol aj zranený barman, ktorý s tým nič nemal spoločné. Akože polícia nikdy nepotvrdila, že túto vraždu nariadil práve El Mencho, ale môžeme o tom diskutovať. Ale tá časová zhoda medzi tým videom a jeho smrťou dosť pravdepodobne svedčí o tom, že to bolo nariadené práve El Menchom. Ale on si trošku tú smrť aj zavenil sám, pretože pár dní na to ešte dával storku, že bude práve v tomto bare večer, aby mohli za ním jeho fanúšikovia prísť. Ale zároveň netušil, že to bude jeho posledný večer. Jeden z tých, ktorí dostali práve túto druhú šancu, bol mexický influencer Fofo Márquez. Fofo sa na sociálnych sieťach práve preslávil tým, že ukazoval svoje bohatstvo. Drahé autá, modelky, šampanské a nejaký ten životný štýl, o ktorom môže väčšina ľudí iba snívať. V tom čase ho na TikToku sledovalo okolo 800,000 ľudí. V júli 2022 sa rozhodol, že natočí video, kde ľuďom ukáže to, že akú moc on podľa svojich slov má. Vo videu oznámil, že ide zablokovať most Matute Remus v meste Guadalajare. Následne naprieč všetkými tromi jazdnými pruhmi zaparkoval niekoľko luxusných aut a úplne stopol premávku. Za autami sa okamžite začali tvoriť kolóny a vodiči trúbili, no Fofo sa usmieval iba do kamery. Na kameru začal rozhadzovať rukami do prázdneho mostu a začal hovoriť o tom, že pozrite, akú moc majú peniaze a akú moc on má. Video sa samozrejme stalo virálnym a za menej ako 24 hodín dosiahlo 10 miliónov pozretí. Lenže tento most sa samozrejme nenachádza len tak hoci kde. Tento most sa samozrejme nachádzal na území, ktoré dlhodobo ovládal práve kartel CGNG. Práve krátko po zverejnení sa po internete začala šíriť správa, ktorá bola údajne napísaná týmto kartelom. Fofo Márquez sa odvážil zablokovať most Matute Remus. Takéto správanie netolerujeme. V štáte Jalisco rozhodujeme my. A správa pokračovala ešte tvrdšie. Fofo Márquez, dávaj si pozor, keď ťa tu ešte raz uvidíme, uniesieme ťa a nepomôžu ti ani tvoje peniaze. Problém sa ale tým neskončil, pretože starosta mesta Guadalajare oznámil, že proti influencerovi práve podnikne právne kroky. Za blokovanie dopravy a ohrozovanie ostatných vodičov. Polícia následne vypatrala luxusné autá, ktoré sa nachádzali vo videu a zistila, že sa majú aj podieľať na nelegálnych pretekov v uliciach. Miestne úrady preto rozhodli, že tunak pán Fofo bude musieť vykonávať verejné prospešné práce a zaplatiť pokutu vo výške približne $2000, a to vo forme vecného daru. Následne potom zverejnil aj ospravedlnenie, ale nie na TikTok, lebo TikTok jeho účet dočasne zablokoval po tomto videu. Hovoril, že nečakal, že video bude mať práve takýto obrovský dosah a ospravedlnil sa obyvateľom Guadalajare za jeho správanie. Podľa médií si práve po tomto incidente aj zabezpečil 30 nejakých bodyguardov osobných, ktorí mali chrániť jeho dom a jeho samotného, keby nastala nejaká odveta zo strany kartelu. A všetko do toho mal financovať jeho otec. Na rozdiel od Valerie alebo El Piráta mal práve Fofo docela šťastie. Či boli práve vyhrážky zo strany kartelu reálne alebo nie, tak aspoň Fofo dostal kvázi druhú šancu. No a využil to na verejno prospešné práce a ospravedlenie. A už akože do toho vôbec nezasahoval, ani neprovokoval ďalej. Bolo popoludne 20. januára 2026 a kamera nainštalovaná vo fialovom Tesla Cybertrucku zachytila približne 40 sekúnd, ktoré zmenili život jednej mexickej influencerky. Jej meno bolo Nicola Parto. Keď z auta vystúpili muži bez masky, tak Nicola sa ešte pokúšala vrátiť späť do svojho Cybertrucku, ale bolo však neskoro. Zo zadných dverí bieleho auta vyskočili ďalšie muži.
A to čiastočne maskovaný a ozbrojený práve ganou. Spoločne ho znásilili, vyťahli z jej auta, no a dali ju do svojho auta na zadné sedačky. Nicola Parto je 20-ročná mexická influencerka. Na Instagrame sleduje viac ako 180,000 ľudí, tedy v tej dobe. A na TikToku to bolo ďalších 145,000 ľudí. Prevádzkuje svoj vlastný YouTube kanál aj OnlyFans účet. Na sociálnych sieťach zdieľala svoj osobný život, luxusné nákupy, auta, či nejaké účasti na rôznych podujatiach v štáte Sinaloa. Jej meno sa dokonca objavilo v korido piesni La Muchacha de Salado, ktorú v roku 2022 vydala skupina Grupo Arriesgado. Po zverejnení záberov z únosu si niektorí ľudia aj mohli na chvíľu myslieť, že ide len o nejaký ďalší marketingový trik. Lenže ešte v ten večer 22:11 miestneho času vydala generálna prokuratúra štátu Sinaloa pátraciu výzvu. Podľa nej bola Nicola naposledy videná 20. januára 2026 v štvrtí Musla Isalea v štáte Culiacán. Pátranie bolo vyhlásené prostredníctvom systému protokolo ALBA, ktorý sa práve v Mexiku používa pri pátraní po nezvestných. Jej zmiznutie prišlo v období rastúceho násilia práve na ženách. A to nie len v štáte Sinaloa, ale aj v celom Mexiku. Približne 3 dní neskôr sa potom na internete objavilo ďalšie video. Tentokrát však Nicola nesedela vo svojom Cybertrucku. Pred kamerou čítala pripravený text, v ktorom tvrdila, že podplácala policajtov, vyberala výpalné, prevážala peniaze aj zbrane. A to pre frakciu Los Mayos. Média však zároveň upozornili, že pred jej únosom, že neexistujú žiadne potvrdené oficiálne dôkazy, ktoré by práve Nicolu spájali s organizovaným zločinom. Na špekulácie o tom, že by mohla byť prepojená s nejakým kartelom, vznikli až po jej únose a v súvislosti s konfliktom medzi rôznymi frakciami práve v štáte Sinaloa. Podľa televízie CNN, ktorá citovala prokuratúru zo štátu Jalisco, bola nakoniec Nicola nájdená živá a v dobrom stave. 25. januára 2026 sa prvýkrát po únose objavila aj na verejnosti. Objavila sa na bohoslužbe v obci El Saldo, nedaleko od mesta Culiacán, kde vlastne poďakovala všetkým, ktorí sa počas jej nezvestnosti pre ňu modlili. Dodnes však nie je úplne jasné, že prečo bola unesená a čo sa vlastne počas tohto únosu dialo. Nicola mala teda v podstate šťastie, že po niekoľkých dňoch sa vrátila naspäť domov a živá. Posledná influencerka v tomto zozname však takéto šťastie nemala. A ani jej rodina. Dňa 22. augusta 2025 našla polícia v mexickom štáte Guadalajara našla pick-up, kde na jeho korbe ležali zabálené 4 tela. A o niekoľko dní neskôr práve úrady identifikovali tieto tela. Jednou z nich bola 32-ročná influencerka Esmeralda Ferrer Garibay, tiež známa na sociálnych sieťach ako Esmeralda FG. Spolu s ňou prišiel o život jej 36-ročný manžel a ich dve deti vo veku 13 a 7 rokov. Len pár dní pred svojou smrťou sa spolu s rodinou kvôli pracovným povinnostiam presťahovala. A to do susedného štátu Jalisco, do mesta Guadalajara. Na TikToku začala spôsobiť v apríli 2020. Spočiatku začala vlastne vydávať videá, skôr také zábavné, kde mala playback známych piesní. Ale neskôr sa začala venovať obsahu pre životný štýl. No a postupne si vybudovala nejakú tú komunitu, kde mala okolo 43,000 sledovateľov. Na svojom profile ukazovala také tie bežné videá zo svojho života, cestovanie, nejaké tie luxusné produkty, vrátanie dokonca aj nejakých tých postavíčiek Labubu a natáčala aj videá so svojou rodinkou. Svoj posledný príspevok zverejnila 7. augusta 2025. A to len niekoľko dní pred svojou smrťou. V tom videu jazdila so svojím autom po svojom ranči. Ešte v jednom zo svojich posledných príspevkov ukázala aj svojho psa, ktorý spokojne behá po trávniku na jej dvore. Ale o niekoľko dní neskôr bola celá rodina mŕtva. Jej smrť prišla o niekoľko mesiacov po vražde práve Valérii. Lenže počas tohto vyšetrovania, čo sa stalo, sa objavili aj iné otázky. Podľa televízií Univision Esmeralda na svojich sociálnych sieťach že vraj aj občas zverejnila nejaké tie príspevky, ktoré naznačovali možné prepojenie na prostredie, kde sa predávajú práve drogy. V jednom z nich dokonca aj napísala, že toto sú výhody, keď chodíte s priateľom, ktorý predáva drogy. Nikdy sa však oficiálne nepotvrdilo, že bola ona sama zapojená do nejakého organizovaného zločinu. Prokurátor dokonca aj uviedol, že toto vyšetrovanie bolo aj zamerané na nejaké tie podnikateľské aktivity jej muža. Podľa televízie Telemundo sa venoval sprostredkovaniu predaja mobilov a dokonca podnikal aj v pestovaní paradajok.
Polícia po nalezení ich tiel dokonca zadržala 3 mužov, ktorí vlastne pracovali v servise, ktorý bol nedaleko práve od nálezu miesta tohoto pick-upu. Vyšetrovatelia ich dokázali vypatrať podľa záznamov z kamier, ale museli ich neskôr prepustiť, pretože nemali dostatok dôkazov, že to spáchali oni. Ale krátko na to, ako vyšli z budovy z prokuratúry, sa 2 z prepustených mužov stali terčom ozbrojeného útoku. A úrady následne potvrdili, že 2 boli zastrelení a jeden dokázal utiecť. Dodnes tak není jasné, kto stál práve za vraždou Esmeraldy a celej jej rodiny. Každý vlastne z influencerov v tomto videu mal vlastne iný úplne život. Jeden dokázal uraziť bossa najväčšieho kartelu, ďalší si myslel, že jeho peniaze sú najviac a je nedotknuteľný. Ale ich príbehy spája jedna vec. V Mexiku môže popularita priniesť samozrejme slávu, ale keď sa práve dostanete do stretu s kartelom, tak vám to absolútne nepomôže. Takže toto bude koniec tohto videjka a jak sa vám toto videjko páčilo, ja budem veľmi rád za like, za odber a kľudne môžeš napísať do komentu, čo si ty myslíš o tomto príbehu. Samozrejme, dôležité veci, ako sú moje sociálne siete a zdroje sú dole v popisku, no a my sa vidíme u ďalšieho videjka. Zatiaľ sa majte a čauko.